adoptovala si strachy rodičov a teraz ich musíš vychovávať? Naše strachy nás bohužiaľ formujú celý náš život. Je to bohužiaľ, každý jeden človek má strach z niečoho, každý jeden človek na tejto planéte, a je to v poriadku, viaže sa to na jeho minulosť, viaže sa to na jeho detstvo a viaže sa to veľmi často na jeho rodičov, starých rodičov, čo ho naučilo okolie, čo je bezpečné, čo nie je bezpečné, čoho by sa mal báť, prečo mu to pomáha. Niektoré tie veci sú v poriadku a chránia nás a niektoré tie veci plynú vyslovene z nášho ega. S tým, že naše ego veľmi rado podporí našu lenivosť. Poviem príklad. Pokiaľ mám ja vžitú fóbiu z toho, že by som, nedaj Bože, raz mohla šoférovať auto, teraz hovorím o sebe, pretože mám o sebe mienku, že nemám dobrú koordináciu, že nemám dobré periférne videnie, to je síce pravda, a že sa jednoducho až tak dobre, povedzme, neorientujem v priestore, tak by to bolo asi veľmi na škodu a možno by som sa stala postrachom ciest a možno, že je veľmi dobré, že si neurobím vodičák, pretože by som mohla niekomu ublížiť, mohla by som spôsobiť vážnu autonehodu a tak podobne. Toto je určitý strach, ktorý podporuje moje ego a viaže sa to v podstate na moju takú nejakú vnútornú lenivosť, pretože samozrejme vykročiť z takej tej, ja neznášam to slovo, ale vykročiť zo zóny komfortu. Zóna komfortu je, že nemusím si urobiť vodičák, môžem jazdiť aj MHDčkou. Ale vykročiť z tejto zóny je samozrejme veľmi nepríjemné a naše ego nechce zažívať nepríjemné situácie. Tak je doslova naučené, tak je vycvičené, vytrénované. Tak funguje. Ego nás vždy drží v nejakom našom teplom miestečku a nie že by sme, nie aby si z toho miestečka samozrejme nejakým spôsobom vyšla, dávaj pozor, pretože tam ťa čaká nejaké strašidlo, tam ťa čaká niečo, čo sa bojíš, mohla by si ublížiť a tak podobne. Preto to si ani nerealizujeme veľmi často naše najväčšie životné sny, pretože naše ego hovorí, že pozri sa, toto máš jednoduchšie, toto je pravdepodobnejšie, že sa ti podarí splniť, tamto sa ti splniť nepodarí a v prípade, že máš aj intuíciu, že toto je tvoja cesta, tak čo je to intuícia? Daj mi o nej nejaký dôkaz, daj mi dôkaz, že sa ti to splní a tak podobne. Toto sa veľmi v podstate viaže aj na naše strachy, respektíve presne tak isto naše ego reaguje na naše strachy, na to, čoho sa bojíme. Pozri sa, bojíš sa toho, chceš spôsobiť nejakú dopravnú nehodu, dávaj si pozor a neurob si ten vodičák. Takto isto fungujeme aj v iných sférach. Samozrejme, toto bol len príklad, ty nemusíš mať strach z vodičáku, mám ho ja. Môže to byť v čomkoľvek inom. Keď napríklad aj tak počúvam moje kamarátky, ktoré mi niekedy hovoria, veď vieš, že ja sa bojím prejaviť, veď vieš, že ja som taká a taká. A ja som tak minulé aj rozmýšľala, že to je naozaj len vžitá vec a čo z toho je skutočne nepravda. Pokiaľ si o sebe napríklad myslíš, že nie si kreatívna, niečo také ako nebyť kreatívna ani neexistuje, pretože kreativita neznamená, že musím ja tvoriť nejaké umelecké diela. Kreatívne môžeš, čo znamená v podstate kreativita? Znamená to, že dokážeš vytvoriť niečo, čo napríklad tvoji kamaráti nedokážu alebo tvoji kolegovia nedokážu. Môžeš sa kreatívne dostať k nejakej skvelej práci, môžeš vo svojej práci kreatívne vytvoriť niečo, čo iní ľudia nedokážu, len ty si dokážeš k tomu nájsť inú cestu. Čiže ani niečo takéto ako nie som kreatívna, v skutočnosti neexistuje, ale my si to veľmi často doslova obhájime
Aby sme nemuseli ísť tou nepríjemnou cestou z tej komfortnej zóny a potom je to doslova tak, ako keď si niekto adoptuje strachy niekoho iného, fóbie niekoho iného, väčšinou to je nejakým spôsobom odkúkané od rodičov, od starých rodičov, od okolia. Sugeruje si to a následne to nemusí robiť. A potom je tam hnev, ktorý máš povedzme sama na seba, pretože by si to aj chcela robiť, pretože ťa to láka, ale ego ťa stále drží v tom takom bezpečnom chlieviku, kde nemusíš si urobiť vodičák, nemusíš sa kreatívne prejavovať, lebo ty nie si kreatívna a tak podobne. Veľmi to pripomína výchovu detí. Deti skrátka, buď si ich adoptuješ, alebo ich porodíš, no a následne sa o nich musíš starať. A následne tie deti ti vracajú to, čo si im ty dala. Presne tak isto je tu s našimi strachmi. Tým, že ich vyslovene udržiavame v našej hlave, v našej mysli, že my sme ja som tá moja fóbia, toto som ja si neurobím ten vodičák, pretože ja by som mohla spôsobiť nejakú autonehodu a následne ho vyslovene pestujem, vyživujem. Je to presne tak, ako s tými dvoma vlkmi, dobrým a zlým, ktorý nakoniec prežije ten, ktorého krmíš. Takže pokiaľ si adoptovala strachy rodičov a teraz ich naozaj musíš vychovávať, pretože ten strach chce svoje krmenie, tak ti poradím, že prestaň mu dávať nažrať. Prestaň sa identifikovať s tým, že nevieš šoférovať, že si zlá vodička, že nie si kreatívna. Toto všetko je nejakým spôsobom vžité a v žiadnom prípade to nie si ty.